Jeden mladenec tak tesne pred svadbou položil kňazovi otázku. Pán farár, na čo sa mám ženiť, keď sa môžem zmýliť? A kňaz mu tak žartovne odpovedal, aby si sa zmýlil iba raz. Môžeme mať nové auto, nový dom, neviem, čo môžeme všetko materiálne získať. Napriek tomu vždy v našom srdci bude ako keby niečo chýbalo. Túto prázdnotu nedokáže vyplniť žiadna materiálna vec, žiadna. Môže túto prázdnotu, kúsok nás, vyplniť iba láska. Túto prázdnotu do istej miery môže naplniť jednota manželstva. Jednota manželstva, keď sa dvaja stávajú jedným telom. Som veselá. Poprosíme detail na našu. Áno. Futbalový tréner Mourinho v jednom rozhovore povedal: Mám 61 rokov a včera som mal 20 a dnes mám 61. Čas letí. A myslím si, že jedného dňa budeš ľutovať, pokiaľ nedosiahneš to, čo dosiahnuť môžeš. Jožka, Kristína, ste mladí. Máte ku 30-ke, pod 30-kou. Sme sa smiali, keď sme boli na náuke, že sme postupka. 96, 97 a 98. Sme mladí, ale čo chvíľa budete možno z pozície, ako teraz sedí vaša mamka, mamky, ocko, babka alebo detko. Čas letí. Využite svoj život, ten potenciál lásky naplniť.